Cviky na bedrové kĺby v ľahu na bruchu. Cvičenie je prospešné najmä na sedacie svaly, svaly dolných končatín a svaly krížovej a bedrovej chrbtice. Ľahnite si na brucho, vystrite nohy a ruky pokrčte v lakťoch. Hlavu si oprite čelom o chrbty rúk. Nádych a zanožte pravú vystretú nohu. S výdychom ju vráťte späť. Nohy vymieňajte. Nádych hore, výdych dolu. Cvik opakujte 6 krát každou nohou. Zostaňte v tej istej polohe. Prekrížte jednu vystretú nohu cez druhú. S nádychom ju vráťte späť. Nohy vymieňajte. Prekrížiť výdych, späť nádych. Panvu fixujte k podložke. Zopakujte 6 krát každou nohou. Vezmite si loptu a chyťte si ju medzi členkami. Nohy striedavo vystierajte a krčte v kolenách. Dýchajte voľne. Zopakujte 8 krát. Tento cvik je veľmi jednoduchý a napriek tomu účinný. Pomôže vám spevniť svaly zadnej strany stehna. Zostaňte ležať na bruchu, loptu si od členkov presunte medzi kolená a ohnite ich. Stlačte kolená k sebe, napnite sedacie svaly, krátko vydržte a uvoľnite. Nádych, stlačiť, výdrž a výdych, uvoľniť. Zopakujte 6 krát. Odložte loptu. Nohy zohnite v kolenách. Nadýchnite sa a s výdychom tlačte obe predkolenia do strán. S nádychom sa vráťte späť. Nezabúdajte, že cvičíte ťahom. Výdych od seba, nádych k sebe. Zopakujte 6 krát. Zostaňte v polohe na bruchu s hlavou opretou o chrbty rúk. Nohy zohnite v kolenách. Ťahajte zohnutú nohu od podložky. S nádychom ju vráťte späť. Nohy striedajte. Nedvíhajte ich vysoko, aby ste nezdvíhali panvu. Cvik zacvičte každou nohou 6 krát.